veľmi si roztaj. Ale ty sa čo hanbíš, ty skoro robíš srandu. Ale ja si budem čítať. Ja to za teba budem pripraviť, tebe zapeknú, nie, ale... Príjemný dobrý večer vám. prajem. Toto je pondelok. A teda začiatok týždňa. Sme veľmi radi, Že ho začínate práve s nami. Vítajte v správach. O 5:00. Toto sú Dôležitejšie okamihy dňa. Jednu ženu zabili, znásilnili a udusili. Ďalšiu ženu uniesli, znásilnili, zabili a zastrelili. Jedného muža okradli, znásilnili a zabili. Jeden politik zomrel, potom ho znásilnili a zabili. Jedno zvieratko je strašne milé, volá sa Mačička a počasie bude na hovno. Toto je na té. Raz všetko, uvidíme sa zajtra. A teda o chvíľu. Ty Vždy musíš mať posledné slovo. Hej.